30 eur alebo 7,5 guldena. Toľko bola cena za jeden ľudský život v roku 1943 v Holandsku. Čítam knihu, boli sme spolužiaci Anny Frankovej a sú tam fakt desivé informácie. Je tam informácia o tom, že počas roku 1943 udali približne 8 až 10 tisíc židovských obyvateľov. Boli to deti, boli to starí ľudia. A v plynových komorách, alebo teda, aby som to nemusela natlačať ešte raz, domov sa nevrátilo približne 80% židovského obyvateľstva v Nemecku. Je to obrovské číslo. A bolo to preto, lebo Židia skutočne verili médiám, verili rozhlasu, verili tomu, že keď pôjdu do pracovných táborov, ako sa nazývali, tak tam budú mať aspoň jedlo, strechu nad hlavou, nejaké také istoty, pretože kvôli veľmi prísnym zákonom nemohli pracovať, nemohli mať obživu a trpeli chudobou, chorobami a mysleli si, že týmto spôsobom sa tomu vyhnú. A ja vidím paralelu s dnešnou dobou, kedy sa miesto nálepky Žid používa nálepka sektár. Vy strácate akúkoľvek možnosť sa vyjadriť a ja ako účastnička Allatra, ktorá je mimo politiky a náboženstva, tak vlastne čelíme takýmto hejterským článkom non-stop, ale len kvôli tomu, že vravíme, čo sa deje s klímou, ako sa potvrdzuje klimatický model. Veď stačí sa pozrieť, čo sa deje v Los Angeles a všade náokolo, ako to rapidne stúpa, porovnať si štatistiky, ktoré sú verejne dostupné. A ja sa možno pýtam už len poslednú otázku, že naozaj to chceme takto nechať zajsť tak ďaleko? A aká bude cena za náš život? Veď pod jedným z príspevkom som dokonca mala komentár, že nám plynové komory netreba, pretože dnes sú už sofistikovanejšie metódy. A je to všetko preto, lebo vo spoločnosti sa podporuje nenávisť. Tak si pozrite klimatickú správu.